dovolte, aby som privítal všetkých mojich kolegov, ktorí tu sú, a zároveň aj našich pacientov. Krokovačka vznikla v roku 2019, kedy naša odborná spoločnosť urobila prvú svetovú konferenciu všeobecných lekárov v Bratislave, kedy sme prvýkrát s Matejom Tóthom urobili prvé kroky cez 2 mosty a vtedy nás bolo takisto celkom dosť veľa, ale boli to hlavne lekári a nám ide o to, aby ste sa ku nám pridali aj naši pacienti, aby ste si vylepšovali svoju kondíciu. Ale to bude ten najväčší víťaz, keď vôbec